Čau, tu som opäť Haver a ja vás vítam pri dnešnom novom videjku. A toto videjko bude o tom vlastne, že prečo som zmenil meno z Havergen na Haver TV. Dlhší diváci si možno nevšimli, že kedysi som sa volal Havergen, ale tí, čo ma sledujú už pred 25 odoberateľmi, tí si pamätajú, že som sa volal Havergen. A vlastne zmenil som to kvôli tomu, že Havergen nedáva žiadny význam. Gen, čo je gen? Pičovina. Kokotina. Takže celkovo proste to neznelo. Znelo to ste dobre Havergen, ale bolo to také, proste nedávalo to žiadny význam. A teraz dáva Haver TV, znamená vlastne, že sa vás TV akože natáčam pre vás a snažím sa vás pobaviť a celkovo tak. A to bolo podstata videa a chcem vám ešte povedať vlastne, že idem na chatu. Zajtra odchádzame, takže určite budú nejaké zábery, všelijaké tieto veci. Je tam jedna kamarátka, takže aj s ňou bude možno videjko. A tak to by bolo tak celkovo všetko ku tomuto krátkemu vysvetľovaniu lomeno vlogu. A ja sa s vami zatiaľ lúčim a zatiaľ čus na chate.